Ahoj, dnes by som vám chcel ukázať, že akým spôsobom používame polienka alebo teda klátiky dreva, ktoré sa nezmestia do baličky. Ide o takéto rôzne krivé alebo asymetrické polienka, ktoré sa nevojdu do baličky, prípadne nadrozmerné polienka. Zhromažďujem ich takto do palety na jednom mieste a keď sa ich nazbiera dostatok, tak ich jednoducho prepílim na polovicu a balíme ich do vriec. Takže každý kúsok dreva u nás nájde využitie. Poďme sa do toho pustiť. Mám to napílené. Takto vyzerajú tie polienka, dĺžky zhruba 15 až 25 cm, no a zostáva ich navrecovať. Takže zhruba toľko k tomu, akým spôsobom sa dajú využiť atypické polienka. Ďakujem, že ste si video pozreli a vidíme sa opäť na budúce. Ahoj.